Amerika nemôže ponechať Európu svojmu osudu. Júna 1947 vystúpil generál Marshall na Harvardovej univerzite s prejavom, ktorý sa prakticky v zápätí stal centrom pozornosti verejnej mienky v Spojených štátoch amerických i v Európe. V tomto svojom vystúpení generál Marshall ponúkol hospodársku pomoc európskym štátom. Pravda je taká, že Európa bude v najbližších 3 až 4 rokoch potrebovať predovšetkým od Ameriky potraviny a iné základné produkty vo veľa väčšej miere, než v akej je schopná za ne zaplatiť. Budeme jej musieť poskytnúť veľkú dodatočnú pomoc. Je logické, že Spojené štáty by mali urobiť všetko, čo je v ich silách, aby vo svetovom hospodárstve pomohli nastoliť normálne zdravé pomery, bez ktorých nemôže existovať ani politická stabilita, ani trvalý mier. Naša politika nie je zameraná proti nejakej krajine a nejakej ideológii, ale proti hladu, chudobe, zúfalstvu a rozvratu. Každá vláda, ktorá prejaví ochotu pomáhať pri plnení obnovy, dostane podporu vlády Spojených štátov. Generál Marshall však podmienil americkú pomoc vzájomnou dohodou európskych štátov o spolupráci a svoj pomoci. Predtým, ako vláda Spojených štátov bude môcť pokračovať vo svojom úsilí uľahčiť situáciu a začať pomáhať európskym krajinám v ich obnove, musí sa prijať dohoda medzi európskymi štátmi. Projekt, s ktorým generál Marshall vystúpil na Harvardovej univerzite, dá sa povedať, nebol jeho priamým dielom, pretože sa vypracovával na pôde štátneho departmentu prakticky od začiatku roku 1947 a svoje pomenovanie Marshallov plán dostal iba preto, že generál Marshall teda bol šéfom štátneho departmentu, čiže ministrom zahraničných vecí Spojených štátov amerických. George Marshall sa tešil veľkej priazni prezidenta Harryho Trumana, mal jeho absolútnu dôveru. Truman ho považoval za jednoznačne výnimočného človeka a verejne ho označoval za najväčšieho žijúceho Američana. Aj preto Marshallov prejav na Harvardskej univerzite vzbudil obrovský záujem. Prečo vlastne vznikol Marshallov plán? To je veľmi dôležitá otázka. Aby sme na ňu mohli odpovedať, treba aspoň v stručnosti načrtnúť politickú a hospodársku situáciu v Európe v čase, keď generál Marshall vystúpil, to znamená v polovičke roku 1947. Pôvodne spojenci predpokladali, že hospodárska obnova Európy po skončení vojny pôjde podstatne rýchlejším tempom, než sa v skutočnosti stalo. V polovičke roku 1947 bola ekonomická situácia vo väčšine európskych krajín nedobrá. Napríklad vo Francúzsku boli nižšie prídely chleba než vo vojnových rokoch. Svoju úlohu, nie nepodstatnú, zohrávali také skutočnosti, ako bolo veľmi nepriaznivé počasie v Európe v tom čase, zima 1946-47, potom následne veľmi horúce leto, ktoré sa v tom čase, keď ekonomiky boli rozvrátené, prejavovalo veľmi negatívne. Toto bolo veľmi dôležitým politickým impulzom pre štátny departament, aby začal uvažovať o tom, ako Európe pomôcť koncepčne. Pretože Spojené štáty, ako je známe, poskytovali cez druhú svetovú vojnu veľmi rozsiahlu hospodársku, respektíve vojenskú pomoc všetkým spojencom. Na to išlo okolo 40 miliard dolárov. Poskytovaní pomoci pokračovali Spojené štáty v iných formách i po skončení vojny. Poskytovali pomoc vo forme UNRI, kde hradili prakticky 3/4 alebo ešte o čosi viac dodávok. Potom vo forme pomoci, ktorú priamo poskytovala americká armáda, a existovali aj iné zdroje pomoci. Napríklad vrátane klasických bilaterálnych pôžičiek Británii, Francúzom, Talianom, iným štátom. Napriek tejto hospodárskej pomoci, ktorá po skončení vojny tvorila niekoľko miliárd dolárov, hospodárska situácia sa nezlepšovala.
Treba povedať, že Marshallov plán na jednej strane vychádzal v ústrety potrebám vojnou zničenej Európy a na druhej strane zohľadňoval politické a ekonomické záujmy Spojených štátov. Bol to projekt, ktorý do určitej miery Spojené štáty uskutočnili z ekonomickej nevyhnutnosti. A to v tom zmysle, že americká ekonomika, ktorá za vojny poskytovala pomoc veľkému množstvu spojencov, bola po vojne v podstate predimenzovaná vzhľadom na americký trh. Ak Spojené štáty chceli udržať úroveň zamestnanosti, exportnú úroveň, ktorá za roky druhej svetovej vojny veľmi prudko stúpla, museli nájsť odbytištia, ktoré z perspektívneho, respektíve z dlhodobého hľadiska boli zdravým trhom. Pomoc vo forme Marshallovho plánu samozrejme nebola nejakým čisto nezištným alebo humanitárnym činom, pretože veľmoci jednoducho takéto veci nerobia. Tým menej povedzme superveľmoci. Ale išlo o to, že pomoc bola výhodná pre obidve strany. Pre Európu bola pomoc výhodná v tom, že jednak vyriešila svoje okamžité ekonomické ťažkosti a jednak, povedzme, prekonala svoje ekonomické i politické dedičstvo, ktoré v 20. storočí, respektíve v jeho prvej polovici, keď sa na ňu pozrieme, nebolo príliš ružové. Prekonala národné partikularizmy európskych štátov, pretože Marshallov plán jednoznačne zdôrazňoval multilateralizmus vo vzájomných vzťahoch a myslím, že to heslo svoj pomoc a vzájomná pomoc, ktoré ho veľmi dobre charakterizuje, je veľmi progresívnou, respektíve potrebám sveta ako celku s odpovedajúcou orientáciou. Spojené štáty sa obrátili na svojich európskych spojencov, aby zmapovali potreby európskych krajín a predostreli požiadavky. Tejto iniciatívy sa chopil britský minister zahraničných vecí Ernest Bevin, ktorý sa obrátil na rezortného kolegu svojho vo Francúzsku Georgesa Bidota s tým, aby ako kľúčové európske mocnosti usporiadali predbežnú konferenciu o Marshallovom podnete spolu so Sovietským zväzom. Táto konferencia sa potom konala v dňoch 27. júna 1947 až 2. júla 1947. Bola dôležitá predovšetkým preto, lebo vyšiel tu najavo diametrálne odlišný postoj západných spojencov na jednej strane a Sovietského zväzu na druhej strane. Možno povedať, že západní spojenci, respektíve Briti a Francúzi, od prvej chvíle Marshallovho vystúpenia uvažovali predovšetkým o tom, čo urobiť preto, aby sa tento plán prijal. Kým na druhej strane, ako to dnes je už celkom jasné, Sovieti uvažovali v podstate o tom, ako znemožniť úspešné uskutočnenie tohto plánu. Sovietská vláda nemala záujem na spoločnom celoeurópskom projekte obnovy a spolupráce, ktorý by smeroval k postupnému zjednocovaniu Európy. Sovieti sa báli, že ich sateliti by sa dostali do americkej závislosti a mohli by sa vymaniť spod sovietskej hegemónie. Na druhej strane však mali záujem o americké úvery a technológie. Molotov, sovietský minister zahraničných vecí, pricestoval do Paríža s veľmi početnou delegáciou a vlastne základnou inštrukciou politického vedenia sovietského nepripustiť na týchto rokovaniach troch ministrov nejaké také riešenie americkej hospodárskej pomoci Európe, nejaký taký spôsob americkej hospodárskej pomoci Európe, ktorý by viedol k narušeniu zvrchovanosti jednotlivých beneficientov. Preto Molotov systematicky odmietal návrhy na vytvorenie spoločného výboru, respektíve spoločných technických výborov, ktoré by preskúmali v zmysle amerických požiadaviek stav európskych ekonomík, ich možnosti riešenia vlastných problémov, zmapovania ich potrieb a vôbec organizovania teda aj svoj pomoci, aj americkej pomoci. Konferencia sa preto skončila neúspešne 2. júla Molotovovým odchodom z Paríža.
A čo Spojené štáty americké? Mali skutočný záujem zapojiť do Marshallovho plánu aj Sovietský zväz? Alebo ich návrh mal skôr deklaratívny a propagačný charakter? Ja sám som presvedčený o jednej veci v tejto súvislosti. Že Spojené štáty sotva mohli mať záujem na tom, aby sa takejto pomoci zúčastnil aj Sovietský zväz. Iný prípad sú krajiny jeho záujmovej sféry, kde tento záujem existoval, ale ja by som ho označil za limitovaný záujem. Pokiaľ by sme vzali do úvahy účasť tak Sovietskeho zväzu, ako aj jeho spojeneckých štátov, vznikala jedna dôležitá otázka. Či vôbec Spojené štáty sú schopné po stránke materiálnej zabezpečiť projekt v takom rozsahu, aby dokázal obnoviť ekonomiky tohto obrovského celku, potom euroázijské. Pri poskytovaní pomoci takého druhu v mierových časoch, myslím pomoci, takého druhu, ako bol Marshallov plán, ten, kto pomoc poskytuje, to znamená donátor, usiluje sa nejakým spôsobom vždy kontrolovať tie procesy, ktoré sa jeho uskutočnením rozbehnú. Kedy môže donátor takéto procesy kontrolovať? Môže ich kontrolovať vtedy, keď zároveň si udrží úlohu dominanta. Všeobecného hľadiska možno povedať, že keby sa projektu bol zúčastnil i Sovietsky zväz a jeho spojenecké štáty, i západná Európa ako celok, až povedzme na Španielsko, ktoré spočiatku nebolo prizvané, ale ktoré by v tomto rozsahu potom hralo zanedbateľnú úlohu, sotva Spojené štáty by si boli mohli udržať úlohu dominanta. Takže myslím, že pokiaľ išlo o Sovietský zväz, ten záujem poskytnúť mu pomoc bol aj zo strany Spojených štátov minimálny, pretože v polovičky roku 1947 bol Sovietský zväz po Trumanovej doktríne jasne deklarovaný vlastne za nepriateľskú mocnosť, za rivala, ktorému je treba sa postaviť všetkými spôsobmi a na každom mieste zemeguľa. Keď sa 2. júla 1947 neúspešne skončila konferencia ministrov zahraničných vecí Bevina, Bidota a Molotova, o dva dni neskoršie britský a francúzsky minister zahraničných vecí pozvali 16 európskych štátov na ďalšiu konferenciu, ktorá sa mala začať 12. júla v Paríži. A vlastne na tejto konferencii sa za širšej účasti krajín mali prerokovať všetky tie otázky, ktoré z Marshallovho podnetu vyplývali. To znamená stav, zmapovať situáciu v jednotlivých štátoch, možnosti vzájomnej kooperácie, výšku potreby vyčísliť od Spojených štátov a tak ďalej. Jedným slovom, vytvoriť základné predpoklady preto, aby po organizačnej stránke veci z európskej strany bežali a aby administratíva americká mohla na to primerane rýchlo, dá sa povedať, reagovať konkrétnymi krokmi. Československo, rovnako ako Poľsko, Bulharsko i Juhoslávia, malo záujem zúčastniť sa na Marshallovom pláne. Minister zahraničných vecí Jan Masaryk už 23. júna počas návštevy Nórska vyhlásil: Príjmeme Marshallov plán v tom prípade, ak bude spoločným európskym podnikom. Budeme však proti, ak by jeho účelom bolo rozdeliť Európu. Aj na tomto výroku vidno dilemu Československa medzi Východom a Západom. Nebolo pochybnosti o tom, že konkrétna hospodárska pomoc by bola československej ekonomike veľmi prospela. V Československu v polovičke roku 1947 sa ukazovali určité hospodárske problémy, ktoré začínalo spôsobovať znárodnenie, nerovnaká výkonnosť sektoru štátneho a súkromného, problémy, ktoré vyplývali z nedostatku tvrdej meny a ktoré znemožňovali Československu dovážať tovar. Na druhej strane, pravda, existoval tlak Sovietskeho zväzu, ktorý zase Československu znemožňoval určité suroviny vyvážať.
Každopádne pre všetky krajiny sovietského bloku by ekonomická pomoc zo strany Spojených štátov bola v polovičke roku 1947 veľmi vítaná. Nakoniec v tomto smere sa veľa nezmenilo a to platí do dneška. V Spojených štátoch v tejto súvislosti osobitnú úlohu, dá sa povedať, pripisovali Československu. Pretože Československo vo všeobecnosti pokladalo sa za hospodársky najvyvinutejšiu krajinu sovietského bloku vo vtedajšom čase. Okrem toho v Československu bola koaličná vláda, ktorá predsa len mohla do istej miery manévrovať v oblasti vnútornej i zahraničnej politiky. Diplomácia Československa nebola výlučne v tom čase ešte pod kontrolou komunistov, čiže Československo bolo takou krajinou, ktorá bola sľubná z tohto hľadiska. Existovali tu demokratické tradície. Vláda v Československu tieto veci si uvedomovala. Moskva do určitého času ponechávala určitý voľný priestor iniciatíve svojich spojencov, pretože nevedela zaujať k programu americkej hospodárskej pomoci jednoznačné stanovisko. Toto váhanie Moskvy spôsobilo potom určité ťažkosti, najmä v prípade Československa. Pretože vláda v Prahe bola presvedčená o tom, že môže konať v určitom zmysle autonómne, keďže striktný zákaz zo strany Moskvy nedostala. Ten prišiel vlastne až 8. júla, keď Sovietsky zväz dal jasne najavo, že Maršalovho plánu sa nezúčastní a že si nepraje ani účasť ostatných svojich spojencov. Predtým, než československá vláda, respektíve Gottwald, 8. júla 1947, dostal šifrovaný telegram z ústredného výboru komunistickej strany Sovietskeho zväzu, že Sovietsky zväz odmieta účasť na Maršalovom pláne a robia tak aj všetky ostatné spojenecké štáty. Československá vláda hodlala sa tohto projektu zúčastniť. Pomerne veľmi skoro po Maršalovom návrhu bol vytvorený zvláštny výbor ministrov, ktorý sa skladal z ministra dopravy, zdravotníctva, zahraničného obchodu, podpredsedu vlády a ešte niekoľkých ďalších ľudí, ktorý mal skúmať otázky súvisiace s Maršalovým plánom a pripravovať pôdu preto, aby vo vhodnej chvíli sa ho Československo mohlo zúčastniť. Keď bude jasné, o čo vlastne ide, v jakom rozsahu pomoc môže byť poskytnutá, za akých podmienok a tak ďalej. Preto aj Československá vláda na viacerých svojich zasadnutiach od začiatku júla až do 7. júla prijala v tomto smere viaceré rozhodnutia. Prvého júla posiela minister zahraničných vecí Jan Masaryk notu veľvyslancom Spojených štátov, Veľkej Británie a Francúzska. Československá vláda jednomyselne privítala možnosť, ktorú poskytuje návrh pomoci na urýchlenie hospodárskej rekonštrukcie európskych štátov v spolupráci so Spojenými štátmi americkými. Československo je ochotné plne spolupracovať na vytvorení predpokladov pre poskytnutie americkej pomoci. 4. júla sa touto otázkou zaoberala československá vláda. Rokovanie viedol predseda vlády Klement Gottwald. Minister Masaryk by nám mal povedať, či sme už dostali oficiálne pozvanie na parížskú konferenciu o Maršalovom pláne. Ešte nie, ale dnes popoludní ma navštívi britský a francúzsky veľvyslanec a odovzdajú mi oficiálne pozvanie na konferenciu, ktorá bude 12. júla v Paríži. Avizovali mi jej obsah. A čo im odpovieme? Aký je tvoj názor, Jene? Navrhujem prijať pozvanie a zúčastniť sa na parížskej konferencii. Myslím, že nemusím zdôvodňovať prečo. No, mali by sme sa teda rozhodnúť, na akej úrovni budeme zastúpení v Paríži. Som za to, aby sme poverili nášho veľvyslanca v Paríži, doktora Jindřicha Noska, aby nás zastupoval. Vláda by sa mala uzniesť na presnom stanovisku a presných inštrukciách pre svojho zástupcu, aby nerošlo neskôr k nedorozumeniam. To áno, ale zatiaľ nepoznáme obsah rokovania. Preto navrhujem, aby o tejto veci rozhodlo predsedníctvo vlády v pondelok 7. júla. Súhlasíte?
O deň neskôr, 5. júla, dostáva Klement Gottwald z Moskvy priamo z ústredného výboru komunistickej strany depešu, ako postupovať na parížskej konferencii. Píše sa v nej. Sovietský zväz sa na konferencii nezúčastní, ani niektoré iné spriateľené štáty. Pokiaľ ide o vás, bolo by lepšie účasť neodmietať. Poslať tá svoju delegáciu s tým, aby priamo na porade poukázala na nepriateľnosť Maršalovho plánu a aby nepripustila jednomyselné prijatie tohto plánu. A potom poradu opustila a odviedla so sebou čo najviac delegátov z ostatných krajín. Podľa sovietského politbyra malo teda Československo zohrať v Paríži úlohu trojského koňa sovietskej politiky. Gottwald túto nehoráznu inštruktáž pred členmi vlády zatajil. Československo prejavovalo záujem o Maršalov plán ešte aj v tom období, keď Sovieti sa rozhodli plánu nezúčastniť. V prípade Československa záujem o Maršalov plán vyplýval aj z toho, že ako je známe, bolo veľké sucho, neúroda, nedostatok obilovín a túto stránku vecí by bola pomoc zo strany Spojených štátov tiež určite pomohla riešiť. Siedmeho júla popoludní sa konala schôdza predsedníctva Československej vlády. Schôdzu viedol predseda vlády Klement Gottwald. Máme na programe dva body. Otázku našej účasti na konferencii v Paríži a druhý bod, zloženie vládnej delegácie, ktorá pôjde do Moskvy. K prvému bodu vystúpi minister Masaryk. Za danej situácie by bolo chybou neprijať pozvanie do Paríža. Hovoril som o tom so sovietským chargé d'affaires Bodrovom a získal som dojem, že sovietská vláda nebude prekvapená, keď československá vláda pozvanie príjme. Veď nám naozaj ide iba o získanie hospodárskej pomoci. Ja osobne som za to, hoci mi je jasné, že to na určitú dobu bude znamenať istú hospodársku závislosť. Podpredseda vlády Zdeněk Fierlinger. Dúfam, pán minister, že ste dobre rozumeli Bodrovovi. Toľko ešte rozumiem po rusky. Bodrov mi o sovietskej note trikrát opakoval. Nie je v nej nič o vašej účasti alebo neúčasti. Ak ta pôjdeme, nemôžeme tým uškodiť záujmom Sovietskeho zväzu. Každý predsa vie, že my sa tam nezúčastníme na nejakom spiknutí proti Sovietskému zväzu. Nebolo by lepšie overiť si stanovisko sovietskej vlády priamo v Moskve? Áno, máš pravdu. Už zajtra letíme do Moskvy. Ja, minister Masaryk a minister Drtina. Budeme hovoriť so súdrom Stalinom a Molotovom. Minister Prokop Drtina, člen vlády za národno-socialistickú stranu. Myslím, že by sme o našej účasti na konferencii v Paríži mali s definitívnou platnosťou rozhodnúť teraz, pred odletom do Moskvy. Keby sme rozhodli až po porade v Moskve, dúfam, že ma chápete, to by nebolo pre nás príliš príjemné. Môžeme si však nechať určitý ventil, ak by vec bola sovietskej strane nepríjemná. Pán predseda, hovoril si o tejto veci s prezidentom Benešom? Hovorili, jene. Beneš je za to, aby sme sa zúčastnili. Pravdu povediac, ja tomu nie celkom rozumiem. Na jednej strane sa hovorí o pomoci zo strany USA a na druhej strane, že Európa si má pomôcť sama. Ak sa na konferencii zúčastníme a ja som za, musíme si nechať voľné ruky pre ďalší postup. Takže môžem prečítať záverečné komuniké? Predsedníctvo vlády preskúmalo všetky zložky problémov v súvislosti s vypracovaním hospodárskeho programu ako predpokladu na poskytnutie americkej hospodárskej pomoci. Vzalo na vedomie ubezpečenie, ktoré sa dostalo ministrovi Masarykovi a rozhodlo sa prijať anglo-francúzske pozvanie. Správa o rozhodnutí československej vlády zúčastniť sa na parížskej konferencii o Maršalovom pláne sa ihneď rozletela do sveta a mala veľký ohlas, pretože medzi tým účasť odmietli už všetky ostatné satelitné štáty Sovietskeho zväzu. Už na druhý deň prišla z Moskvy studená sprcha v podobe depeše Klementovi Gottwaldovi. Sovieti žiadajú, aby Československo odmietlo účasť na parížskej porade a nevyslalo delegáciu. Dôvody odmietnutia možno uviesť podľa vlastného uváženia. Keď toto rozhodnutie Gottwald dostal na vedomie, dal sovietskej strane najavo,
že keďže československá vláda sa už rozhodla a zverejnila to, že sa Maršalovho plánu aspoň v prvej fáze na konferencii 16 zúčastní prostredníctvom svojho veľvyslanca, je ťažko túto vec nejakým spôsobom v tejto fáze vývoja udalosti zastaviť. Okrem toho, Gottwald povedal, v koaličnej vláde, ktorá odhlasovala a rozhodla pozitívne odpovedať na Maršalovú ponuku, komunistov nepodporí väčšina. Čiže sme v situácii, ktorá je ťažko riešiteľná. Na to potom, ako je známe, o deň neskoršie, 9. júla 1947, odišla československá vládna delegácia do Moskvy. I hneď po prílete do Moskvy Stalin pozval Gottwalda na súkromný rozhovor. Keď sa Gottwald vrátil do hotela, bol rozčúlený a deprimovaný. Masarykovi a Drtinovi oznámil. Sme teda v peknej kaši. Stalin je veľmi nahnevaný, že sme prijali pozvanie na konferenciu o Maršalovom pláne. Ešte som ho nikdy nevidel takého nahnevaného. Musíme to odvolať. Moskva, Kremeľ. 9. júla 1947. Podľa stenogramu z rokovania československej vládnej delegácie Gottwald vysvetľuje. Na pozvanie do Paríža sme odpovedali kladne, ale s viacerými závažnými výhradami, ktoré nám dávajú možnosť slobodne sa rozhodnúť. Sme ochotní ihneď odvolať svojho zástupcu, ak to bude treba. Nastala nová situácia. Sme jediní z východoeurópskych a slovanských štátov, ktorý pozvanie do Paríža prijal. Preto by sme radi poznali stanovisko vašej vlády. Odpovedal Stalin. Sovietská vláda sa zo začiatku nazdávala, že by bolo správnejšie zúčastniť sa na konferencii. A potom, ak sa ukáže nutnosť, konferenciu opustiť. Ale po návrate Molotova z Paríža sme sa dozvedeli, že formou úverov sa západné veľmoci pokúšajú vytvoriť západný blok a izolovať Sovietský zväz. Preto bola sovietská vláda prekvapená. Prekvapená vašim rozhodnutím pozvanie prijať. Stalinovi odpovedal minister Jan Masaryk. Chcel by som ubezpečiť generalisima Stalina, že všetky politické strany u nás sú zajedno v tom, že Československo nesmie podniknúť nič, čo by bolo proti záujmom Sovietskeho zväzu. Pri prijatí pozvania sme sa riadili všeobecným vedomím, že v surovinách sme v 60 až 80% odkázaní na západ. Neradi by sme prepásli príležitosť dostať nejaké úvery. Nerobili sme si však veľké ilúzie. Pre nás je táto vec otázkou družby. Vieme, že ste naši priatelia, ale svojou účasťou v Paríži by ste skutkom dokázali, že ste sa dali zneužiť ako nástroj proti Sovietskému zväzu. To by Sovietský zväz ani jeho vláda neznesli. Účasť na parížskej konferencii vás postaví do falošného svetla. Bol by to výlom frontu. Bolo by to víťazstvo západných veľmocí. Možno by sa vec dala vyriešiť tak, že by sme jeden deň na konferenciu prišli a na druhý deň odišli. Minister Prokop Drtina. Verte, že ani ja, ani strana, ktorú reprezentujem, sa nezúčastní ničoho, čo by sa javilo ako čin namierený proti Sovietskému zväzu. Ale prosím, aby generalisimus Stalin a minister Molotov uvážili jednu vec. Hospodárska situácia Československa je iná ako v ostatných spriateľených krajinách. Život na úroveň našich ľudí závisí predovšetkým na zahraničnom obchode. A tu je, bohužiaľ, situácia taká, že 60 až 80% nášho obchodu závisí od západu. Naši ľudia sa obávajú, že ak sa odtrhneme od západu, bude to mať za následok všeobecný pokles úrovne. Sovietská vláda by nám mala pomôcť nájsť východisko z tejto situácie. K tejto požiadavke sa pridal aj minister Masaryk. Prepáčte, budem hovoriť celkom otvorene. V terajšej situácii potrebujeme z vašej strany nejakú náplasť, nejaké gesto. Odpovedal Stalin. Ale veď vaša hospodárska situácia je lepšia ako vo Francúzsku a Anglicku. Dobre, Sovietský zväz je ochotný vám pomáhať. Môžeme dovážať od vás rúry, potrubia,
koľajnice, vagóny, malé elektromotory. Ozval sa aj Klement Gottwald. Na západ vyvážame výrobky ľahkého priemyslu. Sklo, porcelán, obú, textil a iné. Sovietský zväz od nás tieto výrobky nekupuje. Môžeme kupovať i tieto tovary, prečo nie? Tohtoročná úroda obilia u nás bude dobrá. Môžeme pomôcť svojim priateľom Bulharsku, Juhoslávii, Poľsku, aj vám. To je dobré, Josif Vissarionovič, pretože u nás je veľká suchota a budeme musieť doviesť najmenej 300 tisíc tón pšenice na chlieb. Môžeme vám dodať 200 tisíc tón pšenice a tiež jačmeň a ovoz. Vďaka. No a pokiaľ ide o Marshallov plán, pomôžte nám dostať sa z tejto pre nás ťažkej situácie. Pokladáme túto vec za otázku zásadnú. Závisí od nej vaše priateľstvo so Sovietským zväzom. Ak pôjdete do Paríža, dokážete, že chcete spolupôsobiť na izolácii Sovietského zväzu. Všetky slovanské štáty už odmietli. Ani Albánsko sa nebálo odmietnúť. Preto usudzujeme, že by ste mali svoje rozhodnutie zrušiť. Mohli by ste oznámiť do Paríža toto. V poslednom čase sa ukázalo, že prijatie pozvania by sa mohlo vysvetľovať ako úder pod pás Sovietskému zväzu, najmä preto, že zo slovanských a ostatných východoeurópskych štátov nikto pozvanie neprijal. Nazdávam sa, že čím skôr to urobíte, tým lepšie. Pod týmto nátlakom potom Gottwald poslal do Prahy telegram, v ktorom požiadal o zvolanie mimoriadného zasadnutia vlády s tým, že teda v telegrame zoznámil so stanoviskom Sovietskeho zväzu, aké je, a s tým, aby vláda účasť Československa v Paríži odvolala. To sa na zasadnutí veľmi búrlivom, ktoré trvalo takmer celý deň, toho 10. júla, napokon aj udialo a Československo sa tej konferencie 16 krajín nezúčastnilo. Odmietnutie Československa prijať Marshallov plán bolo primárne dôsledkom nátlaku Sovietskeho zväzu. To možno konštatovať naprosto jednoznačne. Pretože spočiatku i komunista Gottwald, ktorý bol predsedom vlády v tom čase, uvedomoval si hospodárske potreby Československa, hranice jeho možností a v tom čase, keď postoj Sovietskeho zväzu ešte nebol celkom jasný, vo vláde tiež podporoval účasť Československa na Marshallovom pláne. Pretože si uvedomoval závislosť československej ekonomiky na exporte smerom na západ a tiež na importe zo západu. Prokop Drtina neskôr vo svojej spomienkovej knihe napísal: Stalinov hrubý nátlak bol taký neomalený, že pred celou medzinárodnou verejnosťou ukázal holú pravdu. Československá vláda svoju prihlášku musela odvolať len v dôsledku sovietského diktátu. A to odvolať priamo z Moskvy. Marshallov plán prijali Veľká Británia, Francúzsko, Taliansko, Švédsko, Norsko, Dánsko, Belgicko, Holandsko, Luxembursko, Rakúsko, Írsko, Grécko, Švajčiarsko, Turecko, Portugalsko, Západné Nemecko a Slobodné územie Terstu. Európske štáty, 16 krajín, požadovalo od Ameriky 29 miliard dolárov, čo sa Washingtonu zdala veľká suma, postupne ju znižovali na 22 miliard dolárov, potom ešte nižšie. A nakoniec teda poskytli Spojené štáty európskym účastníckym krajinám pomoc vo výške približne 13 miliard dolárov v rokoch 1948 až 1952. Stalo sa tak na základe zákona, ktorý bol schválený 3. apríla 1948. Bol to tzv. Zákon o európskej hospodárskej obnove. Pomoc Ameriky v tej sume približne 13 miliard dolárov spočívala v podstate v dodávkach tovarov, pričom zo 4 petín išlo o tovary dodávané zdarma. A zvyšok boli poskytnuté pôžičky na základe výhodných úverov, alebo zvyšnú časť tvorila iná hospodárska pomoc.
Tá pomoc sa organizovala veľmi premysleným spôsobom, a to tak, že Spojené štáty poskytli vládam jednotlivých krajín túto pomoc materiálnu vo forme istých tovarov. Vlády tieto tovary na vnútornom trhu predali a za peniaze, ktoré získali týmto predajom, potom financovali obnovu vlastnej ekonomiky. Keby bolo mohlo Československo prijať Marshallov plán, otázka je tá zaujímavá, pohybujeme sa v hypotetickej rovine. Myslím si, že ten vývoj Československa by bol išiel tým smerom a približne tým tempom dynamiky a tým smerom, ako sa uberal vývoj tých krajín, ktoré Marshallov plán prijali. No myslím, že Marshallov plán bol jednoznačne pozitívnym činom zo strany Spojených štátov amerických, pozitívnym signálom v Európe, signálom, ktorý Európa, respektíve jej veľká väčšina, tak aj pochopila a preto na nej reagovala ústretovo prijatím tohto plánu. Bez Marshallovho plánu by sotva bola dnes Európska únia, bez intervencie v dobrom zmysle slova Ameriky do povojnového vývoja Európy, bytie národné partikularizmy európskych štátov tej či onej forme boli pretrvávali. Európa by bola rozdrobená do väčších národných celkov so všetkým tým, čo s tým súvisí. A na druhej strane prijatím Marshallovho plánu utvoril sa veľký blok štátov, ktoré dokázali svoje rozpory doteraz vždy riešiť prostriedkami kultivovanými a vlastne z Európy rozháranej a rozvadenej predvojnovej stala sa Európa, aspoň pokiaľ myslíme Európu Marshallovho plánu, blokom kooperujúcim a navzájom v podstate i pri niektorých odlišnostiach chovajúcim sa ústretovo. V tomto smere, myslím, je jeden veľký prínos Marshallovho plánu. Myslím, že tých 50 rokov pokojného vývoja v Európe je z veľkej časti aj jeho výsledok. Pre Spojené štáty priniesla realizácia Marshallovho plánu predovšetkým zaručenie národnej bezpečnosti Spojených štátov podľa tých predstav, respektíve kritérií, ktoré sa opierali o výsledky druhej svetovej vojny a o technologický vývoj, ktorý počas nej nastal. Nakoniec Spojené štáty sa kapitálovo viac než predtým v Európe uchytili. Na druhej strane treba povedať aj to, že Európa prevzala Marshallovým plánom príchodom veľkého množstva Američanov do Európy a rôznymi cestami, ktoré s uskutočňovaním pomoci súviseli, moderné výrobné metódy, moderné technológie. Niektorí zdôrazňujú aj to, že Európania získali väčší zmysel pre riziko v podnikaní v porovnaní s minulosťou, čo tiež nakoniec nemusí byť faktor celkom zanedbateľný. Marshallov plán ku unifikácii Európy prispel podstatným spôsobom. Podľa môjho názoru Marshallov plán je aj dôležitým prvkom uvedenia do pohybu procesu zjednocovania Európy. Tvorca plánu obnovy a rozvoja Európy, generál George Catlett Marshall, dostal v roku 1953 za tento čin Nobelovú cenu. Amerika nemôže ponechať Európu svojmu osudu.